Ideme si dať. Máme tu Formoterol Ratio Parm 12. Inhalačný prášok to dej kapsule. Ó, koľko ich je. Máme tu aj inhalátorček. Jaj. Tak. Do toho položíme toto. Toto keď potlačíme, má prepichnúť tú vec. Ups. No pekne. No. Teraz to puklo. Ty kokos, to čo je? Kokso. Prázdny. To aj ráno mám robiť, takže... Potom, čo tu máme? Toto je... Aha. Žiaké vetúky do nosa. Čiže... Teraz toto ide byť do nosa. Teraz opačne. Teraz tu dýchame. Jaj. No dobre, dobre, ja som myslela, že dám. Tak. A toto máme za sebou. Čo? Čo dvakrát? To si ešte... Dobre. Toto je čo? A to si mám teraz dať. Daselta. To je nejaká fialová. Nie to Viagra, či niečo také.
No. Takže. A toto je čo? A toto mám kedy brať? To tévu mám kedy brať? Tu tévu. To je sirup. Ideme pozrieť. No. Celková dávka počas 24 hodín 18 ml. Jednotlivá dávka 6 ml a celková denná dávka počas 24 hodín 18. Dám si glga a hotovo. Dobre, to je, ale dám si. No. Idem natočiť poštu a porozprávam vám pri tom. Aký bol dnešný deň. Na 8. na gastro, na vyšetrenie žalúdku. Ako som stále boli v čakárni, po pohodine sestrička vyjde a vraví, že to bude kašie. Wow. Myslím na toto, wow. Na bicykel. Na bicykel. To čo je? Sa takto pricvakne na bicykel.
Alebo môžete použiť ako prsty. Na dve prsty. Čo ma napadlo? Jaj! Je na tom taká fólia. Predstavte si. Nie ich takto dve. Halúska. Štyri sú dokopy. No. Vrátim naspäť. Zajtra dúfam nezabudnem. Ráno, keď idem do roboty, tak proste... neviem sa ja otočiť. A nejak sa otočím, lebo by ma zrazilo auto. A nepočúvali by ste ma. Tak. Neviem, komu by som dala druhú polavičku. No takto. Boli sme na tom onom. A sestrička sa pýtala, že kto to tak kašle. No. Potom dala som si aj nastriekať sprej, aby som necítila to neviem čo. Ale aj tak som cítila ten sprej, tá chuť, to bolo také ako tie nechutné kvapky, ktoré potrebuješ, ktoré aj zapiješ čajom, vodou, ale tu si nemohla zapiť. Teraz ide na noč. A zistila som, že ani som tie kvapky nepotrebovala. Alebo mi to zle nastriekali. Potom sme išli k obvodnej. Mamina tam išla, ja som čakala v aute. A vrátila sa. Akorát, keď mi jeden unko povedal, že nemôžeme tam stať, lebo stade chodí sanitka. Tak sme išli inde zaparkovať, išli sme na rengen. Plus aj tohto. Plúc aj tohto tu. A... Aj stopári čítajú non-stop. Haha, ani tú záložku nemám. A išli sme po rengene k plúcnej. Takže už bola, že nestiem, ale to bude dole, že to bude musieť. Ja sa sústredujem teraz na toho Hitlera. Musieť zrušiť. Ale našťastie išiel 14.08 autobus, alebo aj 14.50. Tak som stihla. O 13 sme prišli domov. Naobedovali sme sa, maminka ešte mala 20 minút dlhé, si mohla ona oddychnúť. Až zabrala ma do šiach, lebo nešiel autobus samozrejme. O Bože, to čo je za tie malé písmená? Ty kokos. Ty kokos, toto sú poznámky, chápete? Som myslela, že tam budú aj fotky. No. Takže tak. A šofér bol môj obľúbený. Aj som mu to vravela, ktorý teraz som môj obľúbený šofér. No. Posadnutý túžbou ovládnuť svet. A to Fitl patrí medzi najviac. Musím vás trošku napraviť. Adolf Hitler patrí medzi najviac skúmané postavy dejín. Myslíme si, že o ňom vieme veľa a pritom v tom najdôležitejšom sa mýlime. Ako ukazuje Simpsonovi pozoruhodný životopis Hitler,
S navzdory všeobecnému presvedčení neobával ani tak bolševizmu ako svoj angloamerického a globálneho kapitalizmu. Tieto obavy podnecovali jeho globálne oteplovanie. Ja keď som šoférovi išla povedať, že som počula, že vraj za globálne oteplovanie nemôžeme my, tak som nevedela na to prísť, na to slovo. Tieto obavy podnecovali jeho antisemitizmus a odhodlanie zabezpečiť životný priestor a životnú úroveň potrebné na prežitie vo svete, ktorý ovládli britské impérium a Spojené štáty americké. Brandon Sims vychádza z nových zdrojov a sleduje spôsob, ako sa zrodila Hitlerova ideológia po prvej svetovej vojne. Spojené štáty americké a britské impérium podľa neho slúžili ako vzor pre vlastnú nemeckú ríšu, založenú na prisvojení si pôdy, rasizme a násilí. Hitlerovým cieľom bolo vytvoriť podobnú globálnu budúcnosť pre Nemecko, krajinu, ktorá by inak zostala bezvýznamnou novinou vysťahovalectva zahraničných vplyvov aj odsúdenou na vyhnutie. Jeho hlavnou obavou počas výslednej kataklizmy nebolo len to, čo vnímal ako konflikt medzi Nemcami a Židmi, alebo Nemcami a Slovanmi, ale predovšetkým konflikt medzi Nemcami a tými, ktorých nazýval Anglosasi. Iba vláda nad svetom mohla uspokojiť Hitlerove nároky a na jeho porážku bola napokon potrebná koalícia takmer celého sveta. Simpsonova nová kniha ako prvá podrobne vysvetľuje Hitlerove presvedčenia, pričom ukazuje, že hlavným zdrojom vražedného správania sú ako vždy väčšinou idei. A toto bude ťažké čítanie. Ale také malé písmená, 400-500 strán, ja som sa zbláznila. Potom tu máme fantóm z internetu. Blanka prežíva ťažké dni. Nie panenská Blanka, more. Blanka, to je meno. Prežíva ťažké dni. Po niekoľkoročných neshodách medzi rodičmi od nich odchádza otec a zakladá si novú rodinu, čo jeho dcera ťažko znáša. Aj priateľstvo s najlepším kamošom sa jej akosi rúca. Snaží sa s tým vyrovnať, ako vie, keď tu do jej života vtrhne internetová známosť. Pomáha jej zvládnuť novú situáciu, zabudnúť a cítiť sa sexy. Veď písať si s cudzím človekom je také oslobodzujúce, príjemné, dráždivé a nebezpečné. Stačí okamih a rozprávka sa mení na lepšiu moru, z ktorej nie je úniku. Zrazu nie je jediná Biankina noc bez temných tieňov. Kto je fantómom z internetu, ktorý požaduje stále viac a viac, je to niekto neznámy, alebo niekto, ktorý je bližší, ako by čakala. Čo sa stane, ak Blanka nesplní nástojčivé požiadavky nebezpečného fantóma? Môže sa to stať komukoľvek, aj tebe. Čo urobíš? Príbeh pre mládež a ich rodičov o tom, že vo virtuálnom svete sa môže skrývať láskavý priateľ, ale aj nebezpečný predátor. Aj tuto je takto. Znamenitá mŕtvola, tá obálka sa mi ľúbi. Aj keď je na tom človek. Ja som počula o tom. Jak přijít o lidskosť a stát sa jídlem?
Znamenitá mŕtvola je grafická hra, ktorú pôvodne vymysleli surrealisti. Jedná sa o kolektívnu kresbu postavy, kde každý z zúčastnených domaluje jednu časť. Výsledkom je človek, nečlovek, tak ako lidé, nelidé žijúci ve spoločnosti, ktorú vykresľuje tento román. Ve spoločnosti, kde vedľa sebe existuje privilegovaná vrstva, je sama sebe označuje za ľudské bytosti a stvoření určená ke konzumácii, ktorým byla lidskosť násilím odňatá upčená. Temná vize, ktorá vás přiková do křesla a nepustí, dokud ji nedočtete. Román z veľkej méry, jehož dej se odehráva v ťažkej hypnotické atmosfére, ktorá tvrdila, že pohltí od prvných žiadku, ako by byl ďalší z postav. Juan José Milas to asi napísal na to komentár, neviem. Svět se nevratne zmení ve chvíli, kdy se objeví smrtící vírus, ktorý přenášejí zvířata. Od divoce žijících po domácí mazlíčky. Všechna musí byť utracená a ich maso už se dál nesmí jíst. Vlády čeli situácii drastickým spôsobem. Uzákoní chov, porážku a konzumaci lidí. Kanibalizmus se stane součástí každodenní reality a společnosť je rozdelená na dve skupiny. Na tých, ktorí meso konzumují a tých, ktorí sú konzumovaní. Marcos, provozného ředitele v mrazinách Krieg, opustila po smrti malého synka manželka, on žije jen práci, ktorou nenávidí a dělají jen proto, aby mohol svému otci trpícímu stařeckou demencii hradiť pobyt v luxusným geriatrickém centru. V den, kdy dostane darem mladou ženu, samici, určenou na chov pro maso, se jeho mysl vydá na nebezpečnou cestu, ktorá ho temnými zákuty dovede až do situácie, jež je ťažko predstaviteľná i pro členy spoločnosti, tak zvrácené, ako je tá, v níž je núcen žiť. Dá sa vôbec hovoriť o nejaké lidskosti, když musí byť zemřelý spopelnený, aby nebyl sneden? Kým je vlastne ten druhý, sme tým, co jíme? Aj tuto je také žemesko. Takže takto sú. Moje nové knižky. Teraz vám idem ukázať. Čo som kúpila. A nekúpila. To dám zvlášť do videa asi. Či? No tak to, prišli sme do levy. Dobre, no. To som dostala od kamarátky. Aha, to je z Avonu. Pardon. Tak, šatka. Šatvočka. To sa vám ukazovalo až vo videu. Aj toto som už ukazovala vo videu. Tak na čo vám to ukazujem? Ja nie. Je tam zajačík, kohútik, pamosek pre kocoura. Zabudla som mi to dať.
от камошки. Не завесим то там. Ето ти чашечко. Да. Там мой свой контакт кафе, а там съм си дали дарчики. А там съм обявила каждодена шалка вдячности. О чем е шалка вдячности? Toto je od... Od... Od 20. marca po... 20. jún. To je jar, potom je tu leto. Ale leto, jesen, zima, no hej, to... Tak to vyzerá jar. O čom každodenná šálka vďačnosti je? Je predsa jasné, že o vďačnosti v živote človeka je veľmi dôležitá. Od toho, či vieme byť vďační, veľmi veľa závisí u nás Slovákov, obzvlášť veľmi rozšírené reptanie a neotichajúce sťažovanie sa. Ja, aha, odtiaľ je to. Každodenná šálka vďačnosti, ktorú práve držíš v rukách, je vytvorená špeciálne pre jarné obdobie. Na jar sa začína prebudzať príroda, tak aj my sa stávame aktivnejšími, hlavne vonku. Naša záhradka sa začína plniť prvými sadeničkami, začínajú vykúkať prvé jarné kvietky. Prebuďme sa k vďačnosti spolu s našou prírodou a zapíšme si pár vďačností. Možno veci, ktoré sme nemohli robiť počas zimného obdobia, alebo to, na čo sa tešíme v nadchádzajúcom čase. Fantázii z obmedzenie kladu. Je to jednoduché. Tak to je jar. Každodenná šálka vďačnosti, ktorú práve držíš v rukách, je vytvorená špeciálne pre letné obdobie. Leto je charakteristické teplom a dovolenkami. Trávime viac času vonku, či už pri vode, alebo s priateľmi na grilovačkách, opekačkách, v parku na deke. Začínajú nám dovolenky, kde si chceme oddychnúť, načerpať nové sily a užiť si nové zážitky. Dni sú teraz najdlhšie a tak máme viac času vychutnáť si chladený drink, sadnúť si do... Najdlhšie som vravala, alebo naj... Neviem. Dni sú teraz najdlhšie a tak máme viac času vychutnáť si chladený drink, sadnúť si do tieňa a zapísať si pár riadkov o tom, za čo sme vďační, čo nám urobilo radosť, donútilo nás chuti sa zasmiať. Tu je jeseň. Vyzerá takto. Každodenná šálka vďačnosti, ktorú práve držíš v rukách, je vytvorená špeciálne pre jesenné obdobie. Na jeseň môžeme vidieť všade okolo nás krásnu prírodu, ochladzuje sa a tak sa začíname teplejšie obliekať. V našich domovoch sa začína kúriť. Sú aj teplejšie dni, kedy sa veľmi tešíme slniečku, iné sichravejšie dni by sme celý deň presedeli v kresle s knihou a čajíkom v ruke. Či vonku alebo vnútri schmatníme tento denník a porozmýšľajme nad tým, čo nás potešilo, pozbudilo, a zapíšme si to. Je to jednoduché. Fú. A
a tu je jen zimný. Každodenná šálka vďačnosti, ktorú práve držíš v rukách, je vytvorená špeciálne pre zimné obdobie. Zima je obvykle čas, kedy sme častejšie doma. Zime sú Vianoce, lúčime sa s minulosťou a nový rok začína. Máme viac času na rozmýšľanie a teda si vieme aj sadnúť a urobiť si pohodičku, zakryť si sa dekou, spraviť si aj čaj či kávu a zamyslieť sa. Napísať si pár riadkov o tom, za čo sme vďační, čo nás potešilo, urobilo nám radosť, vyčervo úsmev na tvári. Je to jednoduché. Ó, to čo je? Ešte insta stránky. Insta stránka je to. Takže to som uchmatla v Kontakt Café tie knižky. A ideme na to. A ideme na to, čo som uchmatla v obchodoch. No. Chce mi v tom tata skrabláňiť. No. Máme tu. Umelé kaktusíky. Sebe som kúpila toto, keby boli dve, tak kúpim dve, alebo to dám kolegyni. Trošku už spadla jedna škrupinka. Bože, ja to musím takto točiť. Ale nepadaj, no. Takto. Keď som boli v Kontakt Café, tak som natočila. O, ako sme hrali človeče. Ja som bola červená, kamoška zelená. To zelené boli bacile a ja som bola červená krvinka. No. Odlepilo sa to. No to je náš štipček. Nie. Tak, to je všetko. V tom tejto veci. Dáme to naspäť. Ale neviem, či je to dobrý nápad, lebo kvôli tomu to odpadlo. Či nie? A bolo to posledné. Lebo viac som tam nevidela. Maminka, keď to uvidí, porazí ju. Tak. Mám tu pre kolegyňu takýto darček. Už mám nervy, prdeli. To je všetko z toho obchodu, asi, hej. Potom tu máme toto.
Ja. Potom som si kúpila také obálky. Aj také obálky. Som si kúpila túto labuť. Chcem vyskúšať, ako to bude. Ako to mi to pôjde. Kolegyni som kúpila takéto. Ale čo to vlastne? Súprava na sol a korenie. A prečo nie na cukor? Potom som na vajíčka kúpila toto. Aj keď som v šahách kúpila, toto stalo euro. A v šahách za 20. Potom... Moja drahá Jaruška, teraz sa nepozeraj. Hej. Nepozeráš? Dobre, kúpila som jej toto k narodeninám. Kúpila som jej toto k narodeninám. Kúpila som jej toto k narodeninám. Ak sa nebude páčiť, môže to nafarbiť na zelenú. No, už vypadli. Už vypadli. Jedno je pre mňa, jedno. No, dve sú pre mňa a dve sú pre Jarušku. Takže ešte stále nekúkaj. Takéto sviečky. To je krásna kaštička. To je všetko. Pre Boha. To je vážne všetko. Nic také som nekúpila, toľko som minula. What? No pekne. No pekne. Také ťažké. Ona akože má rada melónovú vôňu. Tak sa aj kúpila taký melón.
Takže ja už nemusím mať zapnutú kameru. Pôjdem pofotiť, čo mi som dostala od kamošky. A tak. Čau.